Väčšina investorov si myslí, že zarába, ale keby mali predať svoje portfólio práve dneska, tak by zistili, že sú v mínuse. Je to tak, ľudia sa pozerajú na car market a ide to proste hore, takže automaticky som v pluse. No, bohužiaľ nie je to pravda. Lenže ľudia častokrát ignorujú tieto tri veci. Realitu predaja, likviditu a poplatky. Teraz poďme na tvrdé čísla. Kúpil si určitý box, čo ja viem, za 120 eur. Car market, cena low ti píše, že máš 180 eur. Automaticky to nemusí byť 60 eur zisk na tom boxe. Realita ale častokrát nie je taká. Prečo? Lebo častokrát máš poplatky 5, 10, 15%, takisto nejaký ten shipping, dobre car market ho prepláca, ale častokrát musíš ísť cenou ešte dole, lebo ako isto vieš, tak kupujúci častokrát tieto ceny sa snažia získať čo najlacnejšie. Čiže v realite to vyzerá tak, že by si nemal 60 eur profit, ale mal by si profit, dajme tomu 30-35 eur. A to si ten produkt držal, dajme tomu rok a viac. A tuto je problém, nakoľko ľudia neinvestujú, oni si len vytvárajú tú ilúziu zisku. Na budúce, keď budeš na svojom účte na car markete pozerať tieto čísla, tak si zapamätaj, že tvoje investičné portfólio nie je screenshot z tohto car marketu. Portfólio je to, čo vieš reálne teraz predať. Čiže znova, tie čísla na car markete sú len ilustračné, neber ich ako sveté. A teraz sa dostávame zase k tomu, prečo väčšina ľudí nezarobí. To nie je to, že je problém v trhu. Nie je problém ani v samotných tých ľuďoch, tých investoroch, ale problém je v tom, že nemajú ten exit plán. Respektíve nemajú exit plán, alebo nechápu tomu exit plánu. Už som to spomínal aj v mojom predošlom videu. Ideš niečo predávať. Vopred si určitú stratégiu toho exitu, že kedy ideš vystúpiť z toho trhu. Lebo keď nemáš stratégiu, tak nemáš ani plán. Ak chceš byť reálne v pluse, tak si zase odpovedz na tieto tri otázky. Ako prvá, viem kúpiť za market cenu alebo pod tú cenu? Ľahko sa to hovorí, ťažšie sa performuje, ja viem, niekedy tie ceny nevieš zohnať lacnejšie, hlavne teraz, keď ten trh ide hore. Ale ak vieš kúpiť za MSRP, čiže za doporučenú maloobchodnú cenu, tak vtedy si v podstate vyhral. Ale druhý krok je ten, že musíš rátať aj tie poplatky. Samozrejme, pokiaľ to nepredávaš kde si na Facebook skupine alebo kde si kamarátovi takto z ruky do ruky, tak tam nemusíš platiť v podstate žiadnu daň, hej, žiadne poplatky tam nie sú zahrnuté, možno len to, že mu to donesieš ku paneláku alebo k jeho domu. Ale pokiaľ to ideš predávať na car markete alebo na eBay, tak samozrejme tie poplatky sú s tým spojené, čiže na to myslí. Ako tretie, mal by si vedieť, komu to už ideš predávať. Nemyslím teraz priamo osobu, hej, že ideš to predať, čo ja viem, Štefanovi, hej, ale ide o to, aby si vedel, komu to ideš predať. Máš už nejakého zákazníka, ideš to predať niekomu z tej spomínanej Facebook skupiny, ideš to predávať na eBay, podľa toho sa už ty zariadiš. Príklad, kebyže som ja išiel niečo predávať a zahrnul by som si všetky tieto tri prvky dohromady, tak ja by som riešil inak stratégiu podľa toho, či by som to predával niekomu z ruky do ruky a či by som to predával čo na tom car markete. Ako myslím tým, že by som urobil inú stratégiu. Myslím to tak, že keby som predával kamarátovi z ruky do ruky, tak v podstate jemu by som mohol dať kvázi o čosi lepšiu cenu, nakoľko jednak, že to je kamarát, a za druhé, že už sú tam zahrnuté tie poplatky, čiže nemusíš platiť shipping a podobne. Kebyže som to predával ale cez eBay alebo cez car market, čiže vieme, že ono nám zožerú, dajme tomu tých 10-15%, niekedy je to aj viacej, tak vtedy by som si naschvál dal tú cenu vyššiu. No a čo, tak budeš čakať o mesiac, o dva dlhšie, ale neklesne ti tvoja marža. Ďalšia vec, zapamätaj si, že ak si počítal zisk bez toho, aby si mal nejaké listingy, no tak reálne si nezarobil. Čiže reálne, keď si ty v hlave povieš, že má niečo 40, 50, 60% zhodnotenie, tak zahrň všetky tri aspekty, ktoré som spomínal v tomto videu a uvidíš, že to v skutočnosti nie je realita. To je realita, ktorú nikto z nás nechce počuť. Ak si sa dostal až sem, tak gratulujem a zároveň ďakujem. Pozri si ďalšie videá na mojom profile.